Vitajte na vzdelávacom portáli Planéta vedomostí. Prostredníctvom tohto inštruktážneho videa sa oboznámite s možnosťami vyhľadávania vzdelávacích materiálov na portáli. Prvý spôsob je vyhľadávanie podľa jednotlivých tém, do ktorých sú v rámci štruktúry vzdelávacieho obsahu rozdelené všetky materiály portálu. Vzdelávací obsah na portáli je rozdelený na prírodovedné predmety, úroveň 1 až úroveň 3, a na ročníky podľa ISCEDov. Kliknutím na predmet danej úrovne si zobrazíte zoznam spracovaných tematických okruhov. Vyberte si ten, ku ktorému hľadáte vzdelávacie materiály. Teraz kliknite na názov konkrétnej témy, ktorá zodpovedá vašim požiadavkám. V pravej časti stránky sa zobrazia všetky typy vzdelávacích materiálov priradené k danej téme. Ak hľadáte k tejto téme konkrétny typ vzdelávacích materiálov, môžete použiť filter v hornej časti stránky. Druhá možnosť, ako vyhľadávať materiály na portáli, je vyhľadávanie prostredníctvom kľúčových slov. Zadajte kľúčové slovo alebo slová do okna v ľavej časti stránky a kliknite na ikonu lupy. Tým sa zobrazia všetky typy vzdelávacích materiálov, pre ktoré boli definované vami zadané kľúčové slová. Následne si môžete zobraziť konkrétny typ vzdelávacích materiálov podľa vašich potrieb. Ak hľadáte vzdelávacie materiály konkrétneho typu nezávisle od témy, ku ktorej sú priradené, môžete použiť tretí spôsob vyhľadávania pomocou kategórií. Nastavte si vlastný filter výberom z preddefinovaných možností. Kritéria vyhľadávania vo filtri sa kumulujú, to znamená, čím vyšší počet kritérií vo filtri nastavíte, tým užší výber vzdelávacích materiálov získate. Jednotlivé spôsoby vyhľadávania môžete navzájom kombinovať. Ak máte dodatočné otázky ohľadom vyhľadávania vzdelávacích materiálov, neváhajte nás kontaktovať.